Veľa razy ste sa ma už pýtali, že ako si umyť RGB podložku, lebo tá je iná ako bežná podložka, asi. Tak si to dneska ukážeme na tejto RGB 3XL podložke. Nebudeme otáľať, ale všetkých vás to isto zaujíma, že jak si to umyť. V prvom rade ale musíte sprátať všetok ten bordel, ktorý ste si na stole neokladali za tých 75 rokov, čo ste tú podložku nečistili, jak ja. Dáme do umývačky. Nie. Však vieme, že to funguje. Tieto šrobiky musíme dať tiež bokom, toto inak vlastne môžeme vyhodiť. Taká dosť dôležitá vec pri RGB podložke. Samozrejme som si tu zviazal všetky tie káble dokopy, že áno, super, spravím si cable management a ako v každom videu, aj v tomto to ľutujem, že som to urobil. Tú podložku je inak najlepšie úplne na začiatku vypojiť, čo sme vlastne aj urobili. Neskôr si povieme, že prečo, ale teraz poďme začať so samotným čistením. Môžete vidieť, že už v ruke držím toto, to je ten taký valček na žmolky, alebo valček na oblečenie, alebo 40 rôznych definícií to má. Nie je to, že musíte to mať, ale je dobré to mať. Čiže také vlastne ako keby predčistenie je, že s týmto prejdeme celú podložku, lebo môžete vidieť, že na nej je nachytané aj, že kúsky z jedla, kúsky z jedla a také všetko možné. No a takto ideme teraz pekne, krásne prejsť celú túto podložku. A tu môžeme vidieť, ak sa už ten prach chytá. Tuto je normálne vidieť, jak to mizne všetok ten prach a bordel, čo som tam mal. Čo? Zostávajú tie proste. Áno, ja vidím, čo tu zostáva. Veď to celú tú rolku na to miniem, pozri, veď to už prejdem 2 razy a nič to nechytá. Čiže trošku asi upravíme statement za začiatku videa, že určite si zožente túto srandu, nebude to optional, keď máte tak ultimátne zasranú podložku, jak ja. Aha, počkaj, tuto teraz, že je tam bordel? Zmizol bordel. A teraz v podstate máme dve možnosti, že čo môžeme urobiť. Jedna je, že to urobíme pekne po starom a proste to dumpneme do vane a umieme, lenže určite niektorí z vás sa boja, že toto by sa vám mohlo zamočiť, tým pádom by vám tá podložka prestala svietiť. A to asi nechcete, keď už ste si za to zaplatili. Takže najskôr sa pozrieme na prvú, takú by som nazval, že menej invazívnu metódu, že jak to umyť. A to je, že vezmete handru čistú, poriadne ju vymočíte a vyžmýkate. A s takouto vlhkou handrou to proste začnete poriadne umývať, drhnúť, hlavne toto miesto, kde používate myšku, lebo tam je drvivá väčšina vašej mŕtvej kože. Aha, už ide von. A keď už máte pocit, že je už príliš suchá, tak proste sa vrátite k vode. Možno aj trošku menej vyžmýkať, aby ste tam mali nejakú vodu. A drhnete a drhnete. Ty kokso, aha, stáďo toto ide. A drhnete, kým tá podložka v podstate nebude plus minus čistá jak táto strana, lebo táto sa mi nikdy nezašpinila našťastie. A zasa, keď je príliš suchá, a drhnete. Ale ešte si ukážeme druhý spôsob, kde sa vlastne vyhnete tomuto drhnutiu, respektíve nemusíte behať jak sprostý. Inak vlastne keby to robíte vo vani, tak nemusíte behať s tou podložkou, mi teraz tak doplo. Alebo si zoberieš kybel s vodou. Alebo si vezmete kýbel s vodou, áno, aj to je pravda. Inak niektoré podložky majú možnosť, že toto odmontovať a ak máte jednoduchú možnosť to odmontovať, tak to urobte. Takže vezmeme ju so sebou. Alebo vlastne ani nemusíte byť úplne vo vani, stačí, že ste v blízkosti toho umývadla. A drhnete, a drhnete, a drhnete. Ak však chcete z tej podložky dostať že viac špiny, alebo ju proste vyslovene akože v tej vode utopiť, tak ju proste dáte do vane. Teraz to ideme spraviť tak, že aby sa to nezamočilo. Čiže kábel. A čo je fajn na tejto konkrétnej SteelSeriesovej podložke, že vlastne tento RGBčkový pipik je
tuto na tejto strane a nie na tejto. Takže veľmi jednoducho to viem proste dať takto a tým pádom si viem zabezpečiť, aby som to omylom nezamočil. A teraz vlastne, jak v predchádzajúcom videu, len proste vezmete tú sprchovú hlavu a celú tú podložku poriadne utopíte s tým, že dávame pozor, aby sme toto nezamočili. Čiže vlastne hej, kúsoček od okraja nejdem, celé to teraz poriadne vymočím a ako ste mohli čakať, drhneme a drhneme. Ale v takomto prípade už to nemusíte robiť handrou, lebo tam nepotrebujete vnášať tú vlhkosť vody a proste vezmete kefu a budete to drhnúť tou kefou a vlastne vďaka tomu aj lepšie dostanete ten bordel z tej podložky von. Dobre. Poriadne toto vydrhneme. A teda, aby ste dostali všetku tú špinu von, tak tam dampnete aj jar. Teraz pôjde fajná vodička von. Už to ide. Že to je tmavý bordel. Ale keďže sme tu na tech kanáli, tak toto dáme bokom a ideme zobrať jednu srandu. Totižto v Lidli som objavil elektrickú kefu. A to je vlastne dôvod, prečo som toto video išiel robiť, aby som si mohol odôvodniť, že prečo som ju vôbec kúpil. No a vlastne celý tento proces teraz opakujeme až do doby, kým si nepoviete, že áno, všetko je čisté. No a keď už máte vydrhnuté, alebo si poviete, že vás to už nebaví a serete na to, tak už stačí len celé opláchnuť. S tým, že teraz vlastne oplachujeme poriadne. Voda ide von. Špinavá, fajne. No a podložka je teda, dúfam, umytá. Teraz zostáva už len jedna vec. Podložku potrebujeme usušiť. A tu možno niektorých z vás nahnevám, lebo rýchla možnosť nie je. Hlavne nie pri takejto veľkej podložke. Vezmete podložku, budete sa modliť, aby vám neokvapkala celú podlahu. A teraz ju proste položíte. Pekne si dáte záležať, aby bola rovno rozprestretá. A túto gumennú časť môžete už teraz utreť nejakou suchou, čistou handrou. Alebo ak máte, tak aj papierové utierky. No a vlastne teraz už len musíte počkať, kým tá podložka vyschne. Odporúčam, že ju raz za čas otočte. Povedzme, hej, že ráno to budete sušiť na jednej strane a večer to otočíte na druhú stranu. Ak by sa stalo, že ten utierák pod tou podložkou je príliš mokrý, tak ho proste vymeňte. No a takto tú podložku nechajte schnúť tak minimálne 24 hodín, ale povedal by som, že ideálne aj 48 až 72 hodín, čiže 2 až 3 dní. Jednoducho, aby úplne vyschla. Ak sa aj náhodou nejaká voda dostala do tohto RGBčkového sranca, že ak sa vám náhodou dostala nejaká voda, lebo ja cítim, že je to tu okolo vlhké, tak je fajn, že to necháte trošku dlhšie schnúť. No a kým tá podložka vlastne schne, alebo teda keď ste ju dali takto sušiť a už máte voľný stôl, tak už využite tú situáciu. Rovno si vezmite nejakú vlhčenú utierku alebo prípadne tú mokrú handru a umyte si poriadne aj túto časť. Môžete vedieť, že... Dobre. A to je vlastne všetko k tomuto, lebo takéto upratovanie to asi nepotrebujete vidieť na kamere, ale dokážete to robiť aj sami, bez tej kamery. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video, že jak si poradiť s veľkou podložkou. Dúfam, že som vám s tým pomohol. Ak by vás niečo k tomu zaujímalo, alebo chcete vedieť ešte nejaký iný spôsob, ako čistiť podložku, aby som vymyslel, tak mi napíšte dolu do komentu. A budeme sa vidieť pri ďalších videjkách, kde už konečne budem mať čistý stôl. Čaute.